Pán doktor, strašne sa bojím, je to moja prvá operácia. Je to aj moja prvá operácia srdca. Našťastie máme po ruke profesora Galuska, ale ten by to sám nemal robiť, to je odborník na inšie. Ale nebojte sa, doktor Pacár, kardiológ je už pripravený. A ak by naozaj všetko zlyhalo, v zálohe máme pripraveného profesora patológie, doktora Planka. Tak vidíte, že ste v rukách skvelého tímu. Kardiológ Jozef Pacák v roku 2017 ako prvý na Slovensku s kolektívom spolupracovníkov urobil tzv. Mitraklip dvojcípej chlopne u 4 pacientov. Hovorí sa možno, že srdcu nerozkážete, ale pravda je taká, že mu rozkážete. Otázne je, či vás niekedy aj počuje. Tento výkon sa robí u pacientov so závažnou nedomykavosťou dvojcípej chlopne, ktorých celkový zdravotný stav nedovoľuje klasickú operáciu srdca pri otvorenom hrudníku. Je to metodika, ktorá dáva šancu ľuďom, ktorých kardiochirurg nechce, že už sú pre neho rizikoví a my to vieme opraviť takouto cestou, menej invazívnou, ale účinnou. Laboratórium pod vedením profesora Lukáša Planka ako prvé na svete v roku 2017 zaviedlo vyšetrovanie mutačného stavu génu z krvi pacientov s pľúcnou rakovinou pomocou najcitlivejšej diagnostickej metódy beaming. Pomocou ktorej sme schopní analyzovať dneska nádorové zmeny na základe odberu len krvi pacienta. To znamená, pacient nemusí podstúpiť operáciu. Patológia už dávno nie je veda a disciplína pre mŕtvych, ale pre živých. Ako jediný slovenský patológ sa podieľal na vzniku Medzinárodnej encyklopédie patológie. Nominácia na kryštálové krídlo za rok 2017 je pre mňa, by som povedal, takým pohľadením. Ocenenie za dlhoročnú, tvrdú a veľmi systematickú prácu. Profesor Dušan Galusek je medzinárodne akceptovaný vedec v oblasti výskumu keramických materiálov a skla. Bezvášne sa veda robiť nedá. Ak niekto dnes chce robiť vedu, musí byť pre ňu aj nadšený a musí tomu venovať celý svoj život, celé svoje srdce. Bez toho to nejde. V rámci programu Európskej únie pre výskum a inovácie sa ich projekt dostal medzi 10 najúspešnejších ako jediný zo Slovenska. Získali tak dotáciu pre vybudovanie medzinárodného výskumného centra s názvom FANGLAS so sídlom v Trenčíne. Nominácia na kryštálové krídlo samozrejme vo mne vyvolala emóciu a to, že je zo skla, to samozrejme má pre mňa celkom špecifický význam, pretože je to materiál, ktorému sa venujem celý život.